Dobrý deň a vítajte pri ďalšej videorecenzii z magazínom Touch IT. Dneska som pre vás pripravil, ale teda fakt, že špecialitu. Všimnite si, je to BMW R18 Transcontinental. Objem motora 1800 cm kubických. Nič takéto som ešte nemal, musím povedať. Mal som Hondu Goldwing, OK, to bola celkom zaujímavá vec, ale toto... Toto, keď si na testovacej tráti vyskúšate pri rýchlosti 180 km za hodinu, čo sa dá, tak prídete na to, že je to fakt stabilné, spoľahlivé a že sa na to môžete spoľahnúť. Je to samozrejme BMW a ja viem, čo vás zaujíma. Cena. No, niekde okolo 27 000, takže treba si na to našetriť. Toto není rozhodnutie z rozumu, toto je rozhodnutie srdcom, pretože vy chcete niečo také obrovské, aby ste si mohli svoju jazdu užiť, ale fakt, že naplno. Začneme tým sedlom. Pozrite na to, ako je to pekne vytvorené, ako sa na tom pohodlne sedí. Hneď vám ukážem. 740 mm je výška sedla, takže tak trocha nižšie človek sedí. Pohodlne sa na tom dá posedávať. Máme dva valce, štvortakty, jeden, druhý a ležia týmto spôsobom. Máte to tak pri nohe, ako to nakedy BMW robilo takto motorky, že takto boli postavené tie valce. Máte ohromné kryty proti vetru. Všimnite si, to vám chráni koleno. A toto tu, to znamená ten predný štít, vám robí to, že ten vietor ide úplne hore nad vás. Aj keď prší, aj keď fúka, vy sa cítite ohromne pohodlne na tejto motorke. Mám tu rádio a dám ho on. O energiách, o tom, ako slovenský potravinárov podporiť. Dvoch dávkach. Ktorý z nášho pohľadu. Aký jo jar sobaj. Tor a výdatný dážď. Takže to fakt znie. A nie len to. Vy sa môžete do tejto motorky zbaliť, no povedzme ako keby do kombíku. Hneď vám to ukážem. To znamená, naštartujem. Toto je ono, teraz je naštartovaná. Tuto hneď píše, make life right, proste váš život je vaša jazda. Tak, toto je zapínanie a vypínanie kufrov. Tak hneď vám ukážem, že tu je teda akože vec, že si vy môžete naozaj sem dať poriadne veci. Takže mám priestor v tomto hornom kufre. Naozaj veľký. A teraz vám ukážem tento kufor tu. Tak. Je to koráb trás, koráb jazd. No všimnite si, že je tu Marshall, to znamená reproduktorová sústava Marshall. To vyzerá super. A pozícia tu vzadu, že máte v podstate kreslo. No tu človek, keď sedí, tak tu sa môže pohodlne opreť, to je ten spolujazdec a je to super. V tomto prípade celkom rád som, keď robím to, že som na zadnom sedadle, že som ten spolujazdec, čo normálne nechcem, ale tu je to super. Takže toto je ono, teraz sa pozrieme na detaily. Toto je displej, ktorý tu mám k dispozícii, takže ukážem vám, ako funguje systém menu. Takže toto je ovládanie systému menu a toto je po veľkých položkách, tak to idem tak. Moja motorka, rádio, navigácia, médiá a podobne. Budíky hore, no štýlové. Toto je v skutočnosti prepojenie klasickej motorky a tej najlepšej technológie. Toto je rezerva výkonu. Otáčky, rýchlosť a kapacita palivovej nádrže. Mám dojazd 143 km. Ak by som nestál tu, tak vidím aj tlaky, a aké sú v jednotlivých pneumatikách. Super. Všimnite si tieto dve veci, ktoré tu sú. Mám ohrev rukoviatok a takisto ohrev aj sedadla. Takže môžem jazdiť fakt aj vtedy, keď nebude plus 14 stupňov, ale keď bude oveľa menej. Veľmi jednoducho sa to ovláda, musím povedať, a kompletné údaje. Tuto už tak trocha vidíte, spotreba. 6,2 litra na 100 km, takže v podstate ako by ste mali skutočné auto. Jednoducho, toto není o šetrení, toto je o užívaní si. Mám prirodzene prepojenie cez Bluetooth na mobilný telefón a ten mobilný telefón to vám ukáže. Mám možnosť umiestniť si môj mobilný telefón. Tak mám tu trebárs Samsung Galaxy S21 Ultra. Bezdrôtové nabíjanie.
sem to umiestním. Je to bezdrôtové nabíjanie mobilného telefónu. A to prepojenie je ešte ďalej. Mám tu mobilnú aplikáciu, ktorá umožňuje na diaľku zistiť, ako je to so stavom tejto motorky. A zároveň mám navigáciu. Plnohodnotnú mapovú navigáciu. A tu mám túto motorku, takže dojazd 152 km, kapacita nádrže zatiaľ 43%. A tu mám ďalšie údaje, ako je to trebárs s tými tlakmi a podobne. Reproduktory mám tu, to znamená vpredu. A fakt je taký stereofónny efekt z toho, super stereofónny efekt. Ďalšie umiestnenie reproduktorov, to keď sa dostaneme, je tu. To znamená ďalšie repráky sú tu. A ešte mám repráky aj ďalej. Takže plnohodnotná multimediálna výbava. Inými slovami, vyjdete na svojej dlhej trase, užívate si komfort sedadla, užívate si to, že sedíte na luxusnom motocykle, máte hudbu, buď vlastnú alebo rádio, máte prepojenie s mobilnou aplikáciou, máte Bluetooth prepojenie, jednoducho technologicky super. Objem motora. Dokopy 1802. Výkon motora 67 kW a krútiaci moment 158 Nm. Takže ideme na to. To je ten zvuk. Prevodovka v tomto prípade nie je automatická, takže musím radiť. Rovnako aj tieto pedály. A jednotlivé páčky, ako to krásne vyzerá. Jednoducho toto je motorka v tom živočíšnom zmysle. Pozrite sa na tie páčky, ako to krásne to funguje. Jednoducho radosť ju chytiť. Rovnako aj stupačky. Všetko na tomto je vymyslené. Nenašiel som ručnú brzdu, ale našiel som cúvanie. Takže to vám musím ukázať. To treba vidieť, ako funguje cúvanie. Musí byť naštartovaná motorka. Tu je skrytá páčka. Tu je. Mám R-ko. A teraz potlačím štartovanie. A idem dozadu. Takže môžete naozaj cúvať na motorke. Pri tejto hmotnosti 400 kg to má naozaj svoj význam. Je to elektrické cúvanie. To znamená, nevyužíva sa motor, sila motora. Využíva sa čisto elektrický motor. Radenie je výborné v tom, že cítite všetky mechanické súčiastky, ako do seba zapadnú. Mám trojku, tretí stupeň, dám do dvojky a ideme sa previesť. Výborné je, že naozaj ten vzduch, ja vôbec necítim, že by fúkalo proti mne alebo niečo podobné. Jednoducho môžem si dovoliť jazdiť s tým, že mám štír hore na prilbe a stále je to veľmi, veľmi komfortné. Rovnako aj pri takejto nepríjemnej trase tá motorka nájde svoju stabilitu a funguje to výborne. A ten zvuk k tomu, no, výborné. Je to 6-stupňová prevodovka a výborné je, že to má adaptívny tempomat. To som ešte nevidel na motorke, ale naozaj adaptívny tempomat. Takže zohľadňuje aj auto, ktoré je predo mnou. Trocha sa nahneme, aby ste videli, o čom to je. Dáme do nižšej rýchlosti, ešte do nižšej rýchlosti, adaptívny tempomat a ideme. Tie nakláňania sú výborné. Mimochodom, tú úroveň nakláňania je možné potom neskôr zistiť v mobilnej aplikácii, takže viete sám so sebou súťažiť. Tak. Tu bude pekná trať, takže tu sa skúsime trocha nakloniť. Je
Jedna a druhá. A to o tom toto je. O tom to je to, že si kúpite BMW R18 Transcontinental. Pár vecí som vám ešte zabudol povedať. Všimnite si, ako vyzerá radiaca páka. A je to dobre urobené, pretože v skutočnosti, keď dohora radíte, tak je lepšie petou potlačiť. To znamená takto. Potlačiť petou a vtedy to naozaj aj funguje. Ono je to dané tým, že tie valce vám tak trocha bránia tu vtedy, keby ste normálne radili. 1800 cm kubických, to bolo jasné, no a všetko je tu chromované. Takže aj tie stupačky pre spolujazdca, to je naozaj super. No a nemôžem si odpustiť ten zvuk klaxónu. Dobre, to je všetko z predstavenia tejto motorky. Ak ste dostatočne silný človek, chcete investovať peniaze, ak máte radi zaujímavú jazdu na motorke, toto je stroj. R18 Transcontinental je podľa môjho názoru zatiaľ najlepšia motorka po stránke technológií, aké som kedy mal. Adaptívny tempomat. Jednoducho rozpoznávanie zaujímavých vecí, kvalitné materiály, pohodlné zväzenie. To je R18 Transcontinental. Vie sa prispôsobiť, ako to chcete. Je to plné multimediálnej výbavy, mobilná aplikácia. Jednoducho, fakt, zaujímavý stroj. Berem ju do našej Touch IT garáže. To je všetko. Pokiaľ sa vám páčilo toto video, a verím, že tak je, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. To je všetko. Majte sa pekne a dovidenia.